Bod číslo 8, návrh na nájom majetku obce na Mojzesovej ulici. Poprosím opäť pána prednostu. Opäť ide o nájom majetku obce z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Ide o nebytové priestory, časť skladovej haly v areáli obecného úradu, výmera 70 m2, nájomca spoločnosť KOR SRO, účel nájmu uskladnenie stavebného materiálu v súvislosti s realizáciou stavby, modernizácia verejného osvetlenia a inovatívne technológie. Ide o nájom na dobu určitú. Nájomné 4 eur za meter štvorcový a mesiac. Tento návrh bol predložený do zastupiteľstva v marci, kde nebol schválený. Rozdiel oproti predchádzajúcemu návrhu je vo výške nájomného z 3 eur, ktoré neboli schválené, na 4 eur. Nech sa páči, poslanci. Pani Sajfertová. No, ja som sa v tej hale bola pozrieť a je to tam už uskladnené, tak sa chcem opýtať, že ako je možné, že tam už majú nejaké veci. Tam sú aspoň podľa mojich informácií, čo som tam bol, sú tam staré naše svetlá. Je tam stále ich auto toho, kto to projektoval, Lightech, alebo ako sa volá, takže ten tam pravidelne stojí. Myslím si, že už tam tie veci naozaj majú a nie je to úplne tak, ako hovoríte. Ďalšia vec je, že vlastne, keď sme sa bavili o tom, že bol tu záujem takej občianskej iniciatívy urobiť v tých halách nejakú predaj, hej, nejaké trhovisko, nejaké akcie tam robiť a tak ďalej, tak vtedy tu panovala taká nevôľa, že možno, že nájdeme oveľa lepšie využitie tých hál a že či ozaj toto je to práve využitie, či to netreba nejako lepšie preskúmať. No a tak sa pýtam, že či toto je naozaj to najlepšie využitie pre všetkých občanov, že nám tam niekto skladuje tieto veci. Prvá časť tejto haly momentálne podľa schváleného rozpočtu sa ide prestavovať na hasičskú zbrojnicu. V ďalších priestoroch predpokladáme, že postupom času príde verejná zeleň, takže tým pádom veľká časť z tejto ľavej haly sa nebude dať týmto spôsobom využiť. Takže najskôr si musíme hájiť naše vlastné potreby a tento nájom tam je dočasný, samozrejme. Nech sa páči, poslanci, ďalšie otázky. Ak nie sú, poprosím poslancov hlasovať. Za 10 poslancov, proti 1, zdržal sa 1. Materiál bol schválený.